videu si približne každých 5 minút vymením miesto s mojimi kamarátmi. Našim cieľom je zabiť toho druhého, ale nemôžeme použiť hrubú silu. Podarí sa nám to? To uvidíte v tomto videu. Startujeme! Jaj, čakáme. Ešte... Čo sa deje? Prečo mám spektátor? Nie, 4 sekundy, 3, 2, 1, začíname! A kedy sa to svempne? To ti dole bude písať. Ja mám swap, čiže 0, times in swap, aha, dobre. A kedy sa swapne za 3 minúty? Keď 3 bude až 3? 5 minút. 3 až 5 minút. A to je random, hej? Že kedy Hej. sa to spáli. Ty krás. A jak mám urobiť teraz pesničku, keď neviem, že kedy? No. Však máš 4 minúty na to sa pripraviť. Ja idem survival robiť. Lebo chcem urobiť... Vyťaži dirt. A dirt nie, po dirt sa rýchlo vyťaží. Prečo drdne? Buďme ja lepší. Chlapci. O, chlapčekovia. Chlapci. Máš za mnou nejaký Kamo, mám minútu. Vôbec. Tu na spawne tá rozletá voda, je, dobre. Kto tu rozlial vodu? Dobre. Jejvka za mnou vyžubala, nič tu není. Dobre, ja musím pridať. Ja musím ísť do tej vody, Turky. Rýchlo do vody. Takže dobre, Mareková pás je vo vode. Ty čo robíš? 20 sekúnd. Mám 20 sekúnd. Dobre, a teraz každú... Jo, ja sa tak No, teraz bojím. za chvíľu to ide, jaj. Ty vole, mám iba jednu zachraňovaciu vec. Ty vole, dúfam, že sa aj Mareka, no. No A teraz ide. a to tak je to číslo, ja vôbec neviem, jak to má vyzerať. Ani ja. Kedy sa to slapne? Však ja Ja chcem neviem. To medzi 3 až 5 tými. minútami. Hej. Podľa mňa tam bude, že swap z 0, tak tam bude. A po do No, chatu skoro napíše, že 3, 2, 1. No dobre, dúfam. Tak. Takže medzi 5 minútami, ale... Come on! Mám semienko, 2 styky, Dávať. lopatu a plenky. Bude sa to odpočítavať. Jaj. No dobre, odpočítava sa. Jaj. Mňa to nenačítalo! Lebo sme traja. Či jak traja? Ty Koho pacie, nepovedal? Mňa portlo. Ja tiež portlo. Aha, dobre. Takže ja Tak som koľko- spectator, nice. Hej, dobre. Jak ste chcipli? Jakže Marek prežil? Jak ste chcipli? A jakže ty si prežil? Ty si mal Lebo ja tú som veľa bol vody, alebo tesne nad čo? zemou, jak on skákal. Ja som bol tesne nad zemou, chápeš? Jaj. Lebo ja som neskoro skočil. Alebo Á, skoro. Takže Skoro si Cipak, skočil. a ty počkať, Cipak dostal koho pasť? asi, ja neviem, ja som padal, ja som proste Ja mám Marekovú. Cipak dostal Tak moju som- a Marek dostal Cipakovú. Prečo je taký dirt vystavaný? Hej, to je moje. Dobre. To To ja som skolaboval. Luxus, zase by sa lagla kráva, jak som išiel zabiť. OK. Teraz idem robiť, snažiť získať nejaké veci, lebo teraz je ešte času. Oh yes, oh baby. Oh yes, mám very good veci. Cipak sa môžeš kúknúť na mňa. Čo ja som našiel? Jaj, ty vole, ja som absolútne getting to upgrade. Nie, železo, nie.
Nie, vlastne to je toto. Aha, krompanie sa nebavím. A však ja chcípnem tak či tak, však ja mám pol srdiečka. Tak tiež pol srdiečka. Dobre, ja budem. Nemáš pol srdiečka, čo klameš. Mám, alebo nemám presne pol, ale som blízko, aby som mal pol, tak ti poviem. Ty koks, koľko tu je železa? Ibo tak, zo srandy 8 železa. Na povrchu. Kde jedno. Tu za chvíľu už bude... Ja by len 8, mám 6 na železe. Treba kit. Ideme po vodičku. Tu je vodička, rýchlo. To čo je tu za vodu? Je tu nejde zobrať tá voda. Dobre, mám vodu. Mám water bucket. Môžeme v Dex pektiť, či nie? Nechceš to tore, ne? Hej, ale nemôžem si na vás sportovať. Aha. Dúfam, že neprídeš na moje miesto a nenájdeš ma. Tu je koľko hruda železa. A nemôžem ťa zabíjať. Za 7. Dobre, ja si pripravím. To Marek má pol Železo. hapka. Díky Marek za to železo vnútri. To Marek má pol hapka? Asi. Dúfam, že ťa moja Marek, pani máš Marek pol hapka? zabila. Už robte takto. Ale železko bolo pekné, ne? Veľmi ľahké. Poď ešte raz. Kotka? Ste tam? Áno. Kde? Vektor, Ja som ktoré? tu. Oni to Generating začali. chance, čakaj. No, začína to. Ale 9 sekúnd. Hrad 2 začína. si pak nechod za mnou to. Jeden málo. Budete robiť zápas, poviete mi to? Neviem. Vôbec akože. Nechaj to, papane. Mi teraz došla taká divná vec. No. My sme celú prvú hru hovorili King Boyovi iným slovom. Milióny. Ako ja mám teraz opäť vec. Oj bože, dobre, vy ste mŕtvi. Dobre, vy ste mŕtvi. Fakt ten lava pool je môj. Tomáš. Ja mám tiež lávu, takže mi to je úplne jedno. Si v tej dedine istej. Ja že A našiel som mám dedinu. Našiel som bucket v čestke, takže. X. Grig môj zomrel na Iron Golema. Ja som proste tam bol bagnutý. Ama odkedy nemôžem zlatým krompáčom ničiť železo? Máte tam proste Iron Golem a môžete ho zabiť a získať lávu. Ja nechcem, ja mám bucket. Ajaj. Prečo sme v tej Nerobte, istej ale dedine? prosím, tie pasce s tými... Okej. Je chicken jockey! Ja vám ho odfotím. Chicken jockey. Dobre, som najviac Kde si zubejky zmizol? teraz. Chicken jockey. Stýlame chicken, yes, they steal. Chicken jockey! Jockey chicken. Kámo, ja som absolútne peký. Sa mi nepodarilo ten play up. Yes, they steal. Neviem, čo tam bude vidno, ale je tam chicken jockey. Dole v cave je chicken jockey. Tam je dole. Máte to tam. Tu je normálne chicken jockey, sa tu normálne korčuluje. Nie, že korčuluje.
potrebujem. Chlapci, keby ste sa rovno ťažili dole a ťažili a našli by ste Ancient CD. Hovor. Počkaj, sa pozriem, či tu náhodou nie je Stronghold. Kámo, ja už budem mŕtvy, ja to vidím. Ale také dobré veci. Jaj. Budeme potom aj druhú hru. Jaj. Ja zabil Iron Golem. To je najhoršia smrť, ty koky. No ešte A rovno pod vami, keby ste sa kopali dole a mali by ste tam spávať. Počkaj sa im pozrieť. Môžeš sa teleportovať na hráčov? Čo by si nemohol? Jak? Dá sa, teraz som sa portoval na Gokila. No tak sa. Kámo, ja sa bojím! Myslím, že ja nie. Ja nemám nič, tak ti poviem. To horí. Wow. Ježiš. Ale čo ma hituješ? Jaj. Lepa nevyšla. Bola by lepšie. Žije. Ja mám water bucket. Ktorej matere, kam on máš water bucket? Ja neviem, v čestke bola, v čestke bol bucket. A tu je ten pasovec. Armadillo. Gokilo, aká bude tvoja nová pasť? Moja druhá pasť bude veľmi taká, ktorú si pak nebude čakať a zhebne na nej. Ja budem na teba. Sa zatlačíš s pistónom, nie? To ste. Ukážem také Minecraft veci, čo ešte nevedela, až mu z toho sánka spadne. Určite. Ty pak hičorkol. Čo, však nemôžeme sa hitovať, halo? A tu máš ešte jednu, pod tým obsidianom. Prosím, Zebi. Chcapni. Oj bože, 2 HPčka. Prečo sa tu leje láva? Ty lava chicken, yes. The hell. Ticho, copyright! Hej, come on. Neviem spievať, ešte copyright mi to dá, ne? Lava! Čekam! Čekam, ja ste ticho. Vôbec. Jak to chceš urobiť? Gokil, Vôbec neviem, Pasto. Ja vôbec neviem. Ty čo robíš, Gokil? Prosím. Ale si v tejto hre nejaký veľmi slabý. Dúfam, že ste si toto video užili. Ak áno, určite video podporte lajkom, odberom, prípadne komentárom a ja sa s vami lúčim. Dovidenia.